Ahojte všetci, čaute, vítajte vážení v najnovšom videjku. Trošku sme sa teraz sústredili viacej na to, ako sme rezali, ale teraz sa vy sústredte na to, čo vám ja teraz poviem. Vážení, ahojte. Tento nož, ako vidíte predo mnou, ktorý je, tak je novší model, najnovší model od značky Glock nožov. Možno ste si už mnohí všimli aj tieto nože v každom jednom obchode, snáď úplne všade. Vy, keď budete chcieť nejakú fakt, že namáhavú prácu s týmito nožmi robiť a nejakú silnejšiu, fakt, že kde pritlačíte ten nož, idete sekať s týmto nožom, idete fakt, že niečo odseknúť, odsvaknúť, vypačiť, tak tento nož, vážený, sorry, ale rozhodne nie je na to. Tento nož je ideálny pre takých, ktorí sa chcú hrať s týmto nožom, ako použiť ich na vrhacie nože a proste ich hádzať do stroma alebo do dreva a proste chodiť sa šaliť s priateľmi niekde mimo, ale rozhodne tento nož nie je až tak kvalitný, že vám dlho bude ostrý. Nebude slúžiť dlho, čo sa týka ostria, pretože nož má dosť slabú oceľ. Tento nož, vážený, má oceľ typu 1095. Pozrite sa, kde sa nachádza táto oceľ, vážený. Ale aby sme si to vyjasnili, nechcem teraz nikomu ukaziť ani biznis, ani nič, ale povedzme si pravdu. Už ako značka Glock, keď už sa ideme hrať na kvalitnú firmu, lebo zbrane majú tie najlepšie skoro, ktoré sú na tomto svete, lebo sú najľahšie, aj vo vode sú super tie zbrane. Aj nože boli kedysi super, lebo pozrite sa, ako vyzerali predošle tie Glocky, ktoré boli až tak dobré, že 150 kg v pohode úplne aj vydržali proste. Tie nože boli super, ale tentokrát, vážený, táto oceľ 1095 je horšia ešte aj od pakistanských niektorých nožov, ktoré vlastne vidíte na internete, ktoré je plný úplne, že internet tých farebných damaškových nožov, ktoré vlastne sa vyrábajú pomaly zo šrúb, zo všetkého možného z matice a potom sa to predá do Európy. Ale tentokrát, vážený, tento nož je síce pekný, tento nož vám bude slúžiť podľa toho samozrejme, aký ste vy náročný. Tento nož, čo je jediné veľké plus, nie že jediné, ale tí, čo pijete pivo, ja moc nie, ale vieš si s týmto nožom otvoriť aj pivo bez problémov, alebo nejakú vodu, fantu, všetko vlastne, čo má takýto vrch a má sklenenú fľašu. Tento nôž, vážený, má chrbát trošku širší, ale už od chrbta, jak sa vlastne zúžuje to telo noža, tak vlastne ten výbrus je na tú oceľ dosť tenučký. Už mohli dať, si myslím úplne, že iný nejaký skandy, niečo krajšie úplne, že nech sa rovno skosí a nie tak, že dvakrát ešte zúžiť toho noža. Lebo keď už sme pri tom, vážení, len aby ste boli v obraze, tento nož je kalený na 55 HRC tvrdosti, čo je dosť málo na jeden taký lovecký alebo nejaký bojový nož. Napríklad tento nož, ktorý si viete kúpiť aj v Hornbachu za nejakých 7 eur, tak má tvrdosť 59 až 60 pomaličky a tento má tu na 42 eurový, kedysi 50 eurový. Ale aj teraz, kvôli čomu vlastne padajú trošičku aj tieto ceny týchto nožov nekupujú zrejme? Asi prečo? Kvalita tohoto noža je to krásny nož, je pekný, ale nevie dať toľko muziky vlastne, čo sa týka kvality. Je to mäkká oceľ, mi príde skôr jak blato a na takéto nože už za takú cenu už fakt mohli dať lepšiu. Tým, že keď jeden Morakniv ako za 7-8 eur ty si kúpiš a lepší, kvalitnejší nož vlastne bude ako tento tu, ale tým, že tento je vyvážený, áno, samozrejme nie je lepený iba len tu na nož, že jak pri bežných iných nožoch, že potadiaľ to je lepený iba nož, čepelka, ale úplne naša čepel ide krásne, je šrubované až ku koncu, ide na trn a máme tu na magnet, takže vlastne nám to aj osvedčí a vidíme, že aspoň tá čepel sa nachádza po koniec noža. Pri Moraknive, pri starších verziách sa mi zdá, že čepel ide iba len po tade a nie po koniec. Nové Morakniv nože sú až po koniec pripevnené, sú aj kvalitnejšie, ale aj už cenovo sú vyššie, ale odporúčam skôr tamto. Ďalšia vec, keď už ideme Glock kupovať, prečo dotyčný vyrobí púzdro z plastu a nie z Kidexu? Keď už fakt, že nož, aj tie zbrane sú ozaj také iné, ale možno kvôli tomu to vyrobili, lebo tento plast je možno lacnejší, aj určite lacnejší, ale ľahší možno než Kidex, neviem, lebo všetky ich zbrane sú tak fajne ľahké, že možno preto sa s tým takto chceli hrať, alebo sa s tým radšej skôr nechceli hrať.
Ale táto farba tiež ináč na tomto nožiku je dosť divná, pretože po určitých brúseniach vlastne tá farba sa začne ináč tiež zoškrabávať. Z tej ocele a vlastne tieto nože sa dávajú do kategórie k nožom od značky Fox. Viete, ktoré sú tieto značky Fox? Tie značky sa predávali kedysi na jarmokoch. Tie. Ostatné pakistanské značky vlastne neviem, či ozaj je to tak, ako uvádza ten, ktorý vyrobil tento nožiček, že je to z rakúska výroba, alebo či to bude zase už niečo také, čo už začal robiť Cold Steel, že každá jedna krajina si kúpila nejakú franchise a každá jedna krajina, ako napríklad Cold Steel Taiwan, Cold Steel USA, neviem čo všetko, či náhodou už aj pomaly s Glockom to tak nebude, že proste oni začínajú tie nože fakt, že už kade dávať za najlacnejšie vyrobiť a proste za najdrahšie ich predať. Vážení, ak sa vám video páčilo, tak hoďte jeden like a budem veľmi rád, ak ma podporíte svojim odberom. Ahojte, ostré nože vám prajem a samé kvalitné nože doma. Ahojte.